Vítajte pri ďalšom diele podcastu Univerzitnej nemocnice Luisa Pastöra Košice tajomstvá medicíny. Moje meno je Alžbeta Mohiláková a moje Michaela Tkáčová a dnes si posvietime na tému, ktorá sa týka detí aj tínedžerov, energy drinky. Ide len o modu, vplyv influencerov alebo o únik z reality. O tejto téme sa budeme zhovárať s azda najpovolanejšou odborníčkou. Naše pozvanie prijala detská psychiatrička doktorka Terezia Rosenbergerová. Pani doktorka, vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Tak rovno na úvod. Prečo deti vôbec siahajú po energy drinkoch? To je otázka, ktorá zaujíma aj mňa. Vidia to v okolí, vidia piť dospelých tieto drinky, šíri sa to cez všetky sociálne siete. A to, čo si myslím, že je tiež dosť dôležité, je aj fakt, že deti do noci sú na mobiloch, na počítačoch, na všetkých sieťach a ráno sú unavené, nevládzu. Čiže ten drink im v tej škole ako tak pomôže prebrať sa, osviežiť sa a fungovať. Čo taká identita? Dalo by sa povedať, že je to možno aj o hľadaní nejakej identite alebo túžbe niekam patriť, už keď vidia tých influencerov? Jednak, že vidia vzory, ktoré nie sú práve najvhodnejšie a jednak oni do tých potravín idú spoločne a hromadne si to kupujú všetci, jeden pred druhým sa vyťahujú. A veľa rodičov robí to, že nie vie nachystať dieťaťu ráno 10, ale nechá peniažky, kúp si niečo do školy, máš potraviny po ceste. No a dieťa si kúpi drink, pretože si to kupujú aj kamaráti. Prečo je pre deti a pre tínedžerov také dôležité patriť medzi rovesníkov? V tom školskom veku je rovesnícky kontakt veľmi potrebný a veľmi dôležitý. Deti potrebujú žiť niekde v skupine, potrebujú niekde patriť. A tá rovesnícka skupina je prirodzená, pretože už tým, že rastú a dospievajú, sa snažia odlúčiť od rodičov, chcú si dokázať, že sú veľkí, že už naozaj nie je potrebné ich vodiť za ruku. No a tí kamaráti sú takou prirodzenou potrebou. Všetci sme mali kamarátov a toto je v poriadku, len či tá skupina ide dobrou alebo zlou cestou, je už druhá vec. Spomenuli sme, že deti potrebujú patriť aj do kolektívu a častokrát sedia pri mobiloch, ako ste spomínali, do rána. Aký vplyv majú influencéri na deti? No veľmi veľký, pretože niekedy, keď sem chodili deti a pýtala som sa, čím chceš byť, tak to bol policajt, požiarník a také bežné profesie. Skoro nikto nechcel byť učiteľom, ale ešte lekárom sem tam. A teraz chcú byť všetci youtuberi, influenceri, pretože vidia, že, alebo aj sami títo ľudia rozširujú, že je to cesta k ľahkému zárobku. Nie je potrebné ráno vstávať, cestovať, môže to robiť pohodlne z domu, prináša to peniažky, kto by to nechcel. Keď sa pozrieme na to, čo títo influenceri ponúkajú deťom, tínedžerom, mladým ľuďom, závaňa to takou manipuláciou. Nie je to tak, že im vlastne vo svojich videách podsúvajú niečo a tým ich manipulujú do toho, aby to chceli tiež? No, nesledujem ja všetkých, nemám právo ubližovať tým, ktorí robia aj dobrú robotu a preferujú nejaké slušné veci. Samozrejme, že sú aj takí, ktorí tieto deti ťahajú nejakou cestou, ktorá nemusí byť práve najvhodnejšia. Ale každé dieťa zase má rodiča, teda väčšina detí má svojich rodičov, ktorí vedia, mali by sledovať, čo tie deti robia na tých sociálnych sieťach, kto je ich vzorom. Mali by vedieť, s kým sa deti kamarátia, ako trávia svoj voľný čas. Čiže zase nemôžeme zvaľovať všetko na takéto nevhodné vzory správania. Je tam rodič, je tam rodina, ktorá má byť vzorom a má to dieťa výchovne viesť. Potom je tam učiteľ a škola, ktorá môže doplniť rodinu, nie nahradiť a nie vychovávať dieťa na miesto rodiča. A až potom by mali byť teda takéto veľké vzory a takéto veľké idoly, ktoré vlastne každá generácia má svoje vzory a svoje idoly. Teraz je už doba taká, že práve táto skupina ľudí vie strhnúť a vie zaujať. Takže v prvom rade je zodpovednosťou rodiča, koho dieťa sleduje na sociálnych sieťach. Určite áno a práve teraz v týchto dňoch pani doktorka Macová z Národného ústavu detských chorôb vypracovala veľmi krásnu prácu o tom, ako médiá nedobre vplývajú na deti a chystá sa nejaké obmedzenie a redukcia až zákaz niektorých nevhodných tých vzorov alebo staníc, alebo neviem, ako to mám nazvať,
Takže určite si myslím, že by sa to v najbližšej dobe mohlo trochu posunúť a trochu zmeniť. Aký má taký nápoj, energy drink, vplyv na dieťa, čo sa týka psychiky? No, veľa detí mi príde zo školy s tým, že to sú deti s ADHD, lebo je veľmi nepokojný, nesústredený, nervózny. A nemusí to byť to, môže to byť dieťa, ktoré je hladné, ktoré sa nenareňajkuje a hneď ráno pred školou vypije takýto drink a naozaj je z toho dosť rozložené. Samozrejme, neurológovia, kardiológovia vedia svoje a vedia veľa rozprávať o škodlivých účinkoch týchto nápojov, či na srdiečko, či na centrálnu nervovú sústavu. Máme deti, ktoré v mladom veku dostávajú choroby alebo náhle príhody, ktoré predtým mali len starí ľudia. Nevyvážená strava, nedostatok spánku a zase presýtenie rôznymi vitamínami a rôznymi látkami, ktoré sa v týchto, a kofeínu, ktoré sa v týchto drinkoch nachádzajú, môžu urobiť v detskom organizme paseku. Môže vzniknúť napríklad aj závislosť na energy drinkoch? Je to závislosť na tom, že nejakým spôsobom fungujem, smejem sa, som živý, som zaujímavý, čiže určitým spôsobom áno. Ale dodáva energiu, dieťa, ktoré keď celú noc nespí, keď sa poriadne nenaje, ktorú prirodzene nemá. Čiže na jednej strane dieťa má pocit, že mu to strašne pomáha, že sa vie sústrediť, že mu to v škole ako tak funguje a na druhej strane zase prichádzajú deti s poruchami správania, s zvýšenou srdiečkovou činnosťou, s nervozitou, s podráždením a potom je horšie zaspávanie večer a takýto blúdny kruh funguje stále dookola. Zmiznú tieto problémy, keď deti prestanú piť energy drinky, alebo to nejaký čas trvá, je tam niečo ako abstinenčná fáza? Neviem, či práve abstinenčné dieťa chce fungovať, čiže je tam závislosť na tom, že som trochu iný a mám sa dobre. Ale samozrejme je potrebné, aby sa metabolizmus a stav organizmu upravil, aby sa teda dalo všetko do poriadku. K tomu je však potrebné upraviť aj stravu, aj životosprávu, aj celý režim dieťaťa. Existuje nejaká hranica, čo je už priveľa, alebo všetko je priveľa? A jeden je priveľa. Vždy si myslím, že toto do rúk deťom určite nepatrí. Deti, aj keď ani nepijú tieto drinky, ale môžu piť len priveľa kóly, alebo priveľa tých sítených nápojov, sladených nápojov. Už aj to nie je dobré, keď si zoberiete riziko obezity, koľko cukru deti príjmajú, akejkoľvek inej poruchy. Myslím si, že naozaj deti by mohli byť naučené na vodu, na čajík, na mlieko a na nápoje, ktoré kedysi boli úplne normálne v každej rodine. Čiže do 18 rokov absolútne nie? To neprichádza tak ako vodický preukaz, že každý 18 musí začať piť energetické nápoje a mať vodický preukaz. Je na to potrebný dôvod, zrelosť, vyspelosť a tie drinky naozaj iba pokiaľ človek, že šoferuje nejakú veľmi dlhú cestu a potrebuje, ale zase nie je profesionálni šoféri, ktorí potom sa stávajú nepozornými a v podstate aj tých dopravných nehôd nám stále pribúda a často sú za tým aj takéto drinky. A teraz sa spýtam niečo z pohľadu rodiča. Ako o tom vlastne hovoriť s deťmi? Zakazovať im to, alebo vysvetľovať im, prečo to nie je dobré? Lebo môže byť, že ja teda ako rodič mu to nedovolím, nekúpim a napriek tomu sa dozviem, že moje dieťa si to kúpilo v obchode alebo s kamarátmi vonku, alebo to donieslo dokonca do školy. Ja si myslím, že tam, kde rodina funguje normálne, kde rodina spolu raňajkuje, kde dieťa dostane zabalenú desiatu do školy, keď má normálny čaj alebo vodu so sebou vo fľaške, tak takéto dieťa ako nepotrebuje experimentovať, maximálne si to môže raz, dvakrát skúsiť. Všetko, čo je zakázané, je lákavé, to je samozrejme. Ale zase vieme s deťmi rozprávať aj o tom, ako vyzerá cievna príhoda, ako vyzerajú, tie následky užívania nadmerného množstva látok, ktoré nie sú pre detský organizmus vhodné. A každé dieťa, kde rodina funguje, si to, myslím, dá vysvetliť. Čo sa vlastne s ním deje, s tým dieťaťom, ktoré pije energy drink? Aké to má na neho konkrétne dôsledky v tom malom teličku detskom? To nie je u každého konštantne presne ten istý účinok. Ku mne chodia deti, ktoré sú veľmi živé, hlučné,
Nevedia sa dostatočne sústrediť aj napriek tomu, že je to nápoj, ktorý by mal tomuto napomáhať. Veľmi rýchlo ide ten výkon hore a potom sa rýchlo ide dole, že je to chvíľková reakcia, nie je to niečo, čo celý deň vydrží a to dieťa funguje 100%. A zase myslím si, že aj na videu, aj na YouTube už keď pozerám kadečo, viem si pozrieť, ako vyzerá účinok takýchto látok, liekov a všetkého, čo deti do seba trepú. Vidia si to rodičia pozrieť, vedia to deťom prakticky ukázať, vedia ukázať ľudí po cievnej príhode, vedia ukázať ľudí po zlyhaní srdca, po nevyhnutných operáciách. Nemyslím si, že je problém rodič, keď to chce nájsť a keď sa chce o tom s dieťaťom porozprávať. Každý jeden má takú možnosť. Ako často sa s týmto problémom stretávate u vás v ambulancii? V ambulancii dosť často a vy, keby ste sa postavili v čase dávok a výplat pred obchod, tak by ste videli preplnené košíky energetickými nápojmi a potom tu prichádzajú s tým, že deti sú zlé a nepočúvajú a nechcú chodiť do školy a v škole sa správajú neprimerane a stačí vám ísť ráno okolo potravín alebo pred obedom okolo potravín a vidíte množstvo malých detí, ktoré si tieto nápoje kupujú. Čiže už sme začali presadzovať, aby tieto nápoje mohli kupovať deti od 18 rokov, tak ako cigarety, ako alkohol, aby teda neboli voľné prístupné a bežné prístupné, aby neboli v automatoch, kde stačí hodiť mincu a takýto nápoj vám vypadne, aby sa teda ponuka regulovala. Je to podľa vás iba tá špička ľadovca, alebo to dokonca môže byť príčina či spúšťač nejakých iných vážnejších problémov? Nedá sa to generalizovať, niekde to je tak a niekde to je inak. Niekde práve takýmto bežným alebo relatívne neškodným užívaním dieťa upozorní na to, že čosi nefunguje, nie je kontrola, alebo ten rodič sa nestará tak, ako by sa mohol. A niekde je to už iba dôsledok úplne nefunkčnej rodiny. A mne z toho tak vychádza, že pomôže to, keď budeme budovať zdravé vzťahy v rodinách. A potom je potrebné trošku aj znížiť napätie v spoločnosti, zmierniť stres a viac menej ukazovať deťom, že vieme aj konflikty, aj odlišné názory riešiť aj kompromisom, nielen hádkami, nielen osočovaním sa, nielen urážaním sa, ale že v podstate vieme nájsť aj inú cestu, ktorá je priateľnejšia, pretože aj také obrovské množstvo agresivity vzbudzuje v deťoch len potrebu konať ešte viac agresívne. Pani doktorka, ďakujeme, že ste si na nás našli čas a zdieľali ste s nami aj s našimi poslucháčmi vaše odborné skúsenosti. Nože a odkaz pre nás? Zaujímajme sa. Budujme si s deťmi v prvom rade vzťahy. A možno namiesto zakazujem, začnime rozhovor slovami povedz mi o tom viac. Milí poslucháči, tešíme sa na vás o 2 týždne a spoločne si opäť posvietime na ďalšiu zaujímavú tému z oblasti medicíny.